Poď, však si na hlavnej. Poď. Poď. Ďalšia nehoda, ktorej príčinou bolo nedodržanie základných pravidiel o jazde cez kruhový objazd. Ale lepšie ako o tom hovoriť, bude ešte raz si to pozrieť. Čo sa teda vlastne stalo? Vodič strieborného vozidla sa okamžite v objazde zaradil do vnútorného jazdného pruhu. Prinútil tak vodiča modrého vozidla preradiť sa do pravého jazdného pruhu, kde má podľa ustanovení o jazde v jazdných pruhoch prednosť. Vodič strieborného vozidla však na to nemyslel a náhle sa rozhodol použiť výjazd z kruhového objazdu. Tým skrížil cestu vodičovi modrého auta, ktorý mal v pláne pokračovať v jazde cez kruhový objazd. Správne by táto situácia mala vyzerať asi takto. Vodič strieborného vozidla sa vôbec nemal preraďovať do vnútorného jazdného pruhu, ak sa však už dostal do vnútorného jazdného pruhu, mal dať vodičovi modrého vozidla prednosť, počkať a až potom opustiť kruhový objazd. Ako vodiči však nerobíme chyby iba na takýchto viacpruhových objazdoch, ale aj na tých úplne jednoduchých. Je jasné, že tento vodič si nie je celkom istý, kto má vlastne prednosť pri vchádzaní do kruhového objazdu. A preto pred každým spomaluje, takmer zastaví a vytvára v podstate krízovú situáciu. A pritom si stačí všimnúť dopravné značenie. Takmer všetky kruhové objazdy u nás sú označené značkou hlavnej a vedľajšej cesty. Samozrejme, keby tu tie značky neboli, riadíme sa pravidlom pravej ruky. V tejto situácii netreba hľadať žiadne alternatívy. Ak chceme jazdiť cez kruhové objazdy plynulo a hlavne bezpečne, stačí dodržiavať tie základné pravidlá a ustanovenia. Takže aj cez kruhový objazd jazdíme hlavou.